Ahoj, ahoj, som Luky Zajo a dnes sa ponoríme do niečoho, čo vám môže ušetriť more času a možno aj pár šedivých vlasov. Budeme sa baviť o projektoch v ChatGPT. Počkať. Možno si hovoríte, ale veď ja už ChatGPT používam. Odpovedá mi na otázky, pomáha s textami, prepisuje poznámky. Čo je na tom nové? No, dovolte mi vysvetliť, prečo sú projekty v ChatGPT niečo úplne iné, než obyčajné četovanie s AI. Predstavte si, že AI asistent v čete je váš osobný sekretár. Niečo ako kolega, ktorého sa spýtate, koľko je 7x8 a on vám okamžite odpovie. Alebo keď potrebujete rýchlo napísať e-mail šéfovi, ktorý znie dostatočne profesionálne, ale zároveň neobsahuje frázu "S hlbokou úctou a pokorou sa dovolujem informovať o stave projektu". Skrátka, pomáha vám riešiť jednorazové úlohy, ktoré potrebujete hneď a zaraz. No a teraz si predstavte, že neriešite len jednu otázku, ale celý projekt. Niečo, čo potrebujete rozvíjať, sledovať a mať v tom systém. Tu už obyčajný asistent nestačí, pretože si nepamätá, čo ste mu povedali minule a už vôbec nevie, čo bude potrebné zajtra. A tu prichádzajú na scénu projekty v ChatGPT. Čo to znamená v praxi? Dajme si príklad. Ste podnikateľ a každý týždeň potrebujete analyzovať dáta o predaji. Ak sa budete pýtať AI asistenta v čete, každý raz budete musieť ručne vkladať údaje, vysvetľovať, čo s nimi chcete robiť a dúfať, že si AI bude pamätať, o čom bola reč. Ale ak máte projekt, AI už vie, že každý pondelok pracujete s tými istými tabuľkami, vie, že chcete porovnávať výsledky s minulým týždňom. A dokonca vám môže sama poslať hotovú analýzu bez toho, aby ste si o ňu museli pýtať. Alebo iný príklad. Ste programátor a pracujete na vývoji aplikácie. Bežný AI asistent vám môže pomôcť s konkrétnym kódom. Vysvetlí vám, prečo vám nefunguje cyklus, navrhne lepšiu optimalizáciu, ale keď ho o 2 dní znova oslovíte, netuší, že ste si ten kód už medzi tým zmenili. Naopak, projekt v ChatGPT si pamätá súvislosti, sleduje postup a môžete ho používať ako skutočného asistenta, ktorý rastie s vašou aplikáciou. A teraz si predstavte študenta, ktorý sa pripravuje na skúšku. Ak si z AI len občas pokecá, dostane odpovede na konkrétne otázky, ale ak si vytvorí projekt, AI mu vie vytvárať personalizované testy, sledovať jeho pokrok a dokonca mu odporúčať, čo by mal ešte preštudovať, aby to dal na Ačko. No nie je to super? Takže kľúčový rozdiel medzi AI asistentom v čete a projektom je v organizácii práce a dlhodobej pamäti. AI asistent je ako ten kamoš, čo vám pomôže s jednou úlohou, ale projekty sú ako váš osobný manažér, ktorý vie, čo robíte, kam smerujete a čo bude nasledovať. A ešte jedna vec. Projekty v ChatGPT sa dajú prispôsobiť na mieru. Napríklad, ak ste marketér a potrebujete každý mesiac generovať reporty o tom, ako sa darí vašim reklamám, projekt si to pamätá a vie, že sa treba pozrieť na konkrétne metriky. Dokonca vám môže sám navrhnúť zlepšenia. Skúste si predstaviť, že by vám AI namiesto nudného "Tvoja kampaň má 10% konverzný pomer", povedala: "Tvoja reklama má skvelý dosah, ale možno by si mal skúsiť iný titulok. Chceš vyskúšať alternatívu?" No kto by takého asistenta nechcel? A teraz príde otázka dňa. Prečo by ste mali používať projekty v ChatGPT, keď už máte AI asistenta? Dôvod je jednoduchý. Ak robíte opakované úlohy, pracujete s väčším množstvom údajov alebo potrebujete sledovať dlhodobejšie trendy, projekt vám pomôže systematicky a efektívne spracovávať informácie bez toho, aby ste to museli robiť stále odznova. Takže ak ste si doteraz hovorili, že vám stačí AI asistent na rýchle odpovede, možno je čas vyskúšať niečo sofistikovanejšie. Používate už nejaký projekt v ChatGPT alebo vám zatiaľ stačí AI asistent? Dajte mi vedieť v komentároch. Som Luky Zajo a toto bola ďalšia časť série Objavuj AI. Počujeme sa na budúce, tak ahoj.